Večer prajem. Dobrý večer. Vítam v našom podcaste vo večerných hodinách Silviu Šukovú. Ahojte. No, pani Silvia, Ja nie som pani ešte, ja nie som vydatá, ja som Sisa. Jednoduchá Mária Sisa. Ne? Dobre, pani Sisa? Nie, pani Sisa, týkaj mi, ty si. Dobre, Sisa. Tak. No, Sisa, ja som o vás počul, že vy vykladáte z karít. Áno, Je to tak? je to tak. A že vraj máte obrovský talent na to. Áno, mám také vedomie vyššie. Dokonca po rôznych internetových portáloch už ste pre rôznych ľudí vykladali. Tak, je to pravda. No, momentálne mám na vás trošku čas. Práve preto jednoducho by som vás chcel trošku vyspovedať. A chcel by som od vás, aby ste teda nám vyložili výklad na tento nasledujúci rok. Plus Vianoce a Silvester. Dá sa to teda? Samozrejme, že dá. Výborne. Samozrejme, že všetko sa dá, keď sa čo chce. Dobre, jednu vec vám chcem za to povedať. Budete za to platiť, pretože to je ako vaša reklama, dobre? Ja nebudem za nič platiť. Vy ste tu o toho, lebo ja dávam a vy príjmate. Či ja OK. príjmam, hej? Tak povedzte mi, z akých kariet vykladáte osud alebo jednoducho do budúcna ten... A podľa toho, čo cítim, čo si mám vyťahnuť, čo cítim. Všetko je o pocite, áno. Takže teraz ste tu vy, hej, pán Martin. Áno. A budeme teraz vykladať z týchto skeltských tarotových drakov. Povedzte niečo o tých kartách, prosím vás. Ja nemusím nič hovoriť, pretože vy tomu nerozumiete, to je úplne zbytočné, lebo by som musela po jednej kartičke ísť, hej, čo mám hovoriť, čo je svet, čo je čo? To je asi veľká kalpe, pravda. To je úplne zbytočné, to chce, nech sa zaoberá kartičkami, to cítenie. Ja to nebudem určite vysvetľovať. Ja som si to vysvetľovala sama pre seba, sama som sa zaučila. Takže tak, no. Dobre, tak poďme teda na to. Poďme na to, lebo ja mám svoj program a ja nemám čas. OK, aký máte dneska program? To mi ešte povedzte v krátkosti. Čo plánujete? Idem trošku, hej? Trošku. Zahýriť? Áno. Dobre. Takže, dobre, vaše meno a vek. No, ja som Martin a mám 39 rokov. 39 rokov. Áno, 39 Dobre. rokov. Okay. Vyzeráte na 15. Ďakujem vám krásne. Ste mi normálne dali dýchotku. Dobre, a čo chcete v roku 2024 vedieť? Akože nejaká otázka. No, zaujímalo by ma postavenie našej spoločnosti, našeho podcastu. Ale vaše, ja vykladám vám, nie môjho. Ja viem svoj osud. No dobre, tak to som veľmi rád. Na vaše zdravie. Ďakujem vám krásne. Na zdravie. No. Takže moja otázka je práca. Práca. Áno. Áno. Takže Martin 39, práca. Áno. Andele. Práca. No. Práca. V roku 2024 bohužiaľ budete mať možnosti na prácu, dokonca 2 možnosti, ale vy sa na to vyseriete. Budete doma ležať na gauči alebo ťukať si do mobilu, nebudete absolútne sa nerozhodnete pre žiadnu prácu a budete doma oddychovať, lebo čo ochoriete, je tu vyselec. Takže... Môžem sa na to niečo opýtať, na túto danú otázku? Ja som aj hladná, tak sa najem. Tak napapajte sa. A čo dobrého máte, prosím vás? Ryby, pokazané. No. Aha, výborne. Nevadí, naša kuchárka to navarila špičkovo. Dobre. No takže toto je na vás práca. Rozumiem. Takže karty vám radia, nebyť lenivý a naozaj chopiť sa možností, pretože tých možností budete mať dvoje možnosti. A aké možnosti, ak sa môžem opýtať? Čo konkrétne? Pracovné. Pracovné záležitosti. Áno, 2 možnosti budú, áno, vaše pracovné. Môžem sa opýtať tak trošku presnejšie? Na to mi viete odpovedať? Neviem vám povedať, to vám neviem. Nejakí 2 ľudia vám ponúknú prácu, ale vy ste lenivý kar a bohužiaľ vy budete na posteli ležať a ťukať si do mobilu. V poriadku. Ďakujem krásne za túto danú otázku. Áno, ďalej. Cením si ju a hlavne mi to nasmerovalo môj smer do budúcna. Ďakujem krásne. Presne to. Ďalšia otázka je, či ma čaká nejaký vzťah v najbližšom období. Nejaký vzťah, takže Martin koľko? Martin 39. 39. Martin 39 a láska. Áno. Láska, zase vám. To je nové bližšie. Tak čo sa týka lásky,
Hej, tu mi vypadlo, pardon. V poriadku. Ale prosím vás, nebuchnite si hlavu o ten stôl, dobre? Aha. Viete, je moc vysoký. Dúfam, že už nie ste Takže, chytená. Ja nie som chytená, ja si ešte aj pripijem ďalej, hej. Dobre. Vy máte guráš. Viete, že vašim sledovateľom sa to bude páčiť. Ja nie som hociaká vykladateľ, ja si musím aj vyvyšiť tú energiu. Rozumiem vás. Takže čo sa týka lásky, Áno. vy máte možnosti až. Lenže vy ich čo nevyužívate, pretože máte problém sám so sebou. To mi musíte vysvetliť. Sám so prosím vás. sebou neveríte si, to je jedna vec a to je veľmi dôležité do vzťahu, neveriť si, máte veľkú silu osloviť alebo rovno napadnúť nejakého daného človeka, nejakú danú ženu, ale vy si neveríte. Takže problém bude trošku niekde inde a to sa naozaj môžeme zamerať potom na terapiu, hej? Lebo výklad vám absolútne nepomôže. Vy potrebujete odblokovať nejaké blokády, na ktoré sa môžeme potom pozrieť v súkromnom nejakom tom portáli. Dobre, ďakujem krásne. Toto by bolo z lásky všetko, no a tým pádom... Ja vám želám, neskáčem mi do očí, ja vám želám naozaj veľa úspechov, ktoré nie sú. A musíte naozaj pokračovať ďalej, pretože ja tu mám vodku a vy nežijete. Vy žijete iba za na deň, z minúty na minútu a nerobíte nič v živote. Nič. Karty vám absolútne nepomôžu. Preto pozri tú klavírnu pesničku. Počúvaj, však nie doplaču. Ja tu mám aj toaletník. Dáte aj mne, prosím vás, toaletný.